Priatelia, v tomto videu si ukážeme, ako ekologicky likvidujeme staré hadice. Toto je šrotovačka na halúze do veľkosti 3,5 cm. Tuto mám nachystané staré hadice, niektoré majú už aj 10 rokov. A do smeťaku sa to napchať nedá. Tak ma to napadlo, že takto by to mohlo ísť. Zapíname. Pozrieme sa na výsledok. To sa podarilo. To dáme do vreca a ide to do plastov.